Nastavenie je hotové. Poďme sa pozrieť na vrtanie. Prejdeme operácie Bin Drill, ktoré z vás urobia experta na hromadný tok. Usporiadajte si priestor, aby ste pohodlne dosiahli na ovládanie a zostali v bezpečnej vzdialenosti od pohyblivého zariadenia. Toto je tiež dobrá príležitosť naposledy sa pozrieť dovnútra zásobníka a namiesto vrtania. Pretože sa počas prevádzky nechceme dostať príliš blízko k otvoru a v závislosti od materiálu, ktorý vrtame, môžeme tiež zdvihnúť trochu prachu. Odhadovať tieto veci zhora môže byť zložité, takže keď začnete s vrtacími operáciami, pozorne sledujte počet pridávaných vrtných sekcií a celkovú hĺbku zostavy, aby ste predišli nárazu do klapiek, závitoviek, dna zásobníka alebo iných prekážok. Ak budete vypúšťať zásobník napríklad klapkami alebo závitovkou, upevnite pneumatické zariadenie vo vnútri zásobníka, aby nemohlo zasahovať do systémov a spôsobiť poškodenie. Pomocou ventilu otáčania začnite otáčať vrtnú súpravu v smere hodinových ručičiek. Keď sa súprava otáča, spúšťajte ju do zásobníka ovládaním zdvihu plošiny. Snažte sa zladiť rýchlosť klesania s rýchlosťou, akou sa vrtný hrot zahryzáva do materiálu. Ak sa vrtné sekcie začnú zasekávať, môže to signalizovať príliš veľký prítlak. A možno budete musieť trochu ubrať, aby mal hrot viac času preraziť materiál. Zastavte, keď zostáva asi 6 palcov sekcie nad základňou, orientujte čap pre ľahké vybratie. Teraz pridáme ďalšiu sekciu, aby sme mohli pokračovať vo vrtaní diery. Posuňte svorku vrtnej sekcie cez vrtnú sekciu a zdvihnite páku, aby ste svorku zaistili. Uistite sa, že závesná vrtná súprava je pevne uchopená svorkou, potom vyberte priečný čap. Pomocou ovládania zdvihu vrtacej plošiny hore-dole zdvihnite vrtaciu plošinu do polovice držiaka zásobníka a nasaďte hornú časť vrtnej súpravy na čap motora vrtačky. Zarovnajte otvory a vložte priečný čap. Zdvihnite vrtaciu plošinu niekoľko palcov od vrcholu guľovej skrutky. Pomaly spúšťajte vrtaciu plošinu. Opatrným vedením čapového konca novej sekcie do prijímacieho konca svorky. A zaistite ich priečnou skrutkou a maticou s rozmermi 3/8 palca. Keď potvrdíte, že priečný čap na vrchu novej vrtnej sekcie a priečná skrutka na spodku sú bezpečne zaistené, môžete uvoľniť svorku vrtnej sekcie a odsunúť ju nabok. Pomocou hydraulických ovládacích prvkov ako predtým začnite otáčať vrtnou súpravou a spúšťajte ďalšiu sekciu do zásobníka. Opakujte tento postup, pridávajte vrtné sekcie, kým nedosiahnete požadovanú hĺbku. Keď dosiahnete hĺbku alebo prerazíte materiál, zopakujeme kroky na vytiahnutie súpravy hore. Pri zdvíhaní súpravy ju otáčajte opačne proti smeru hodinových ručičiek. To pomôže uvoľniť hrot z diery a zaistí hladké vybratie. Zastavte plošinu asi 4 až 6 palcov od guľovej skrutky. Zaistite svorku vrtnej sekcie a vyberte priečný čap a priečnú skrutku, aby ste sekciu uvoľnili zo zostavy. Spustite vrtaciu plošinu nadol, pričom spomalte, keď sa čap motora vrtačky blíži k svorke vrtnej sekcie. Opatrne zasunte čap do prijímača a zaistite ho priečným čapom. Keď je čap zaistený, môžete uvoľniť svorku a pokračovať vo vyberaní ďalšej vrtnej sekcie zo zásobníka. Pre takmer každú situáciu vrtania odporúčame vrtať dvojpalcový pilotný otvor. Potom vymeniť dvojpalcový vrták za 5-palcový vrták na zväčšenie tohto otvoru. A potom pridať 12-palcový vrták nad 5-palcový na dosiahnutie konečného priemeru. Po dokončení vrtania a odstránení poslednej sekcie spustite plošinu do polovice držiaka alebo nižšie, aby bola súprava menej ťažká a ľahšie sa prepravovala. Odpojte hydraulické napájanie a zopakujte kroky nastavenia, aby ste rozobrali bin drill. Dôkladne vyčistite komponenty pre dlhú životnosť pred uskladnením.